Dobré ráno, pani Riečna. Ste po operácii stehennej kosti. Operácia dopadla dobre. Ale bude si vyžadovať dlhšiu rekonvalescenciu. Kde? Kde? Ak myslíte vášho pána manžela, tak dali sme ho zavolať. Viem, že bol na služobnej ceste. Môj syn. Paťko, kde je môj syn? No tak to nevieme. Čo? Akože neviete? Čo sa s ním stalo? Žije? Nebojte sa, pani Riečna, váš syn je v poriadku. Synče! Prepáč mi. Prepáč mi. Prepáč mi, že som ťa ohrozila. Prepáč. Doktor Zimmer, výsledky odberu toho otca. Víte mi ho, prosím. Ja ho nechcem. Dajte sa. To je čudné. Čo je čudné? Predpokladám crash syndrom. Ratinky nezanala už dávno klesať. Ale neklesá. Tak, ideme. Čo je s ním? Čo sa mu deje? Kde ho berie ten doktor? Odpovedzte mi! Musíte sa upokojiť, pani Riečna. Nie, nie. Čo je s mojím synom? Upokojte sa, prosím. Čo je s mojím synom? Upokojte sa, všetko sa dozviete. Ešte stále čakajú na výsledky. Viac neviem. Pani doktorka, ja sa o ňoho tak bojím. To je normálne. Bol to strašný náhraz. Určite mu to muselo ublížiť, môj chlapč. Čo je posledné, čo si pamätáte? Išli sme za mojím manželom. Je vojak, slúži ďaleko od domu. Tak sme išli za ním. Malý začal tak plakať. Ešte nikdy som ho nepočula plakať. Tak strašne. A chcela som ho utíšiť. Tak som sa otočila. Pani doktorka, čo som to za matku? Mohla som zabiť vlastné dieťa. Urobili ste to, čo by urobila každá matka. Chceli ste pomôcť svojmu dieťaťu. Mám strašne zlé tušenie. Aké? Čo ak už je mŕtvy? Pán doktor? Mám pre vás jednu dobrú a jednu zlú správu. Čože? Dobrá je, že to, čo nás znepokojilo na výsledkoch vášho syna, nie je následkom havárie. A tá zlá? Váš syn pravdepodobne trpí svalovou dystrofiou. Nedá sa to vyliečiť, ale liečiť sa to v podstate dá.